No, čaute ľudia, dneska si zahráme takú hru, kde musíme uhadnúť všetkých brawlerov. No, takže, no, starting, to je ľahké Shelly, Áno. Colt, Dobre. Barley, Rosa, El Primo, nie, Bull. Oko. a, no, Karl, Penny, Goose, Dynamite, Dobre, tyk. Rico. ale tie mytiky sú tak na 10 minút, no. Ešte kto? Tyrion len máme. Jedem legendárky. Ember, Cordelius, Sandy, Kit, Surge, Keď už iba jeden. Draco, Ultra Legendary je Kaze, hej? A Leona. Idy. Jaj, Brock, hej. Ježiš, A ten je 8-bit. a hej, Ash. daj Ems, Stu máš, B, Bonnie, Angelo, Red Angel, Larry a Levery, Marvy a Larvy. máš Perlu, Nie. dá si nie. Pozrite sa na tú reklamu. Že Akú? koľko percent je zľava. 69. O, Piper. aha, Iron. no Ruffs napríklad, to môže dať, Squeak. hej, Mortis. Vic Mortis, to je Brawler, Chuck. Tara, Lola. Tara Jean Max, Lola. OK. Ali, Sphinx, Edger. Colette máš, Nie. Griff máš, Uh. Moa máme, Jaj, Patka, nie. Melody, Jaj, Lily. Tam je ešte. Sam. aha, Clensu a Otisa nemáme. Charlie máme, Nie. Alo. Mr. P. OK. aha, hej, Alo. A Gale. nice, Jae Young. a Oli. Sprout. O. aha, hej, Sprout je s kým v triu, Z Rozhazby. a Gray, Aha, hej, Grey. Jasné. Dobre. Yes. Dali sme to. Dobre, ľudia, ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. Skúste dať na tomto videu aspoň 5 lajkov a uvidíme sa pri ďalšom. Čaute. Ahoj.